Dopočuli ste sa tu mnoho asi nečakaných až zarážajúcich zistení o mlieku a syroch. Možno si niektorí z vás teraz kladiete otázku: Jozífku, a to je to mlieko tak zlé, tak nebezpečné, tak choroboplodné práve teraz, v týchto posledných rokoch? A čo naši predkovia? Veď títo používali v strave túto potravinu celé storočia, ba tisícročia pred nami. Tí nemali takéto zdravotné problémy, ako máme my teraz. Pozrime sa na týchto našich stravníkov z histórie trochu bližšie. Ozrejmime si niektoré fakty, ktoré budú pre mnohých z vás minimálne tak nečakané, šokujúce ako to, čo sme sa zatiaľ dozvedeli. A aj tu sa vám určite otvoria oči, tak ako len málo komu, lebo tieto informácie boli doposiaľ držané pod pokrývkou. Približne pred 12 000 rokmi začali naši predkovia odchytávať a krotiť divé zvieratá. Následne sa začali chovať tieto zvieratá ako domáci spoločníci. Asi pred 9000 rokmi sa začalo dopestovávať zrno a iné rastliny ako zdroj obživy. A vtedajší ľudia sa viac a viac usadzovali a zdržovali na jednom mieste. A následne asi pred 7000 rokmi sa tu objavujú prvé kravy. Od tohto obdobia sú využívané aj ako zdroj mäsa a mlieka. Podľa niektorých iných údajov sa kravy chovali už dlhšie, ale prvé známe zdroje o konzumácii mlieka sú z tohto obdobia. Na týchto informáciách nie je nič mimoriadne. Sú to údaje, ktoré sa bežne dočítate z rôznych historických zdrojov. Ale čo sa tak ľahko nedozviete, je odpoveď na otázku, ako dlho, alebo odkedy a v akej intenzite konzumovali naši predkovia mlieko v tak širokom zábere, ako je tomu v dnešnej dobe. Mlieko sa začalo vo väčšej miere používať do varenia a na prípravu jedál len pred necelými 100 rokmi. Má to dočinenia určite aj s industrializáciou. Neexistovali chladničky a iné moderné možnosti jeho spracovania a skladovania. Čo z toho plynie? V závislosti na tom, aký je práve teraz váš vek, pila mlieko v tej intenzívnej miere, ako je tomu teraz, alebo ho používala do varenia maximálne tak vaša mama, možno na najvýš vaša babka alebo prababka. Aj z týchto necelých 100 rokov sa mlieko v intenzívnej forme jogurtov, mliečnych nápojov, obrovskej ponuky syrov, tvarohov, šláček, masiel, čokoláda, neviem čoho všetkého, konzumuje len necelých 50 rokov. Z toho logicky vyplýva, že výraznejšiu možnosť stravovať sa mliekom a mliečnymi jogurtami malo pred nami vlastne len zo pár generácií. Živo si pamätám, ako bolo v našej dedine v mojom detstve napríklad maslo, doslova posvätné, bolo proste drahé. Na chlieb a vyprážanie sa používala výhradne bravčová masť. Maslo sme si smeli z času na čas použiť, ale mohlo sa natierať len v tenkej vrstve, veľmi šetrne. Keď prišla nejaká návšteva, tak sa robili občas chlebíčky, vtedy sme si smeli natierať silnejšou vrstvou. Existovali vtedy len dva druhy jogurtov. Jeden bez lekváru a druhý ten istý, ale s lekvárom na dne kelínka. Mali sme ho priemerne jedenkrát za mesiac. Mlieko sa predávalo v sklenených vratných fľašiach a kupovalo sa len a len na najnevyhnutnejšie účely. Ale poďme trochu hlbšie do histórie. Zaujíma vás, čo robili predkovia s tými všetkými kravami celých tých 7000 rokov? A na čo sa používalo všetko to nadojené mlieko? Kravy sa chovali prednostne ako pracovné zvieratá, teda za pluh a dovoza a až ako druhotne zdroj potravy. Až do začiatku 19. storočia využívali naši predkovia mlieko takmer výhradne na spracovanie masla a syrov. Z akého dôvodu sa mlieko nepilo, respektíve nekonzumovalo, to si povieme o chvíľu. Ale ešte dôležitejšia je následovná otázka. Možno sa pýtate: Jožo, na čo to tu pcháš tú históriu do tejto prednášky? Prečo je tak dôležité vedieť, odkedy sa pilo mlieko? Pozrite sa. My už vieme, že existuje fenomén intolerancie na laktózu, o ktorej sme si hovorili. Ďalej vieme, že je tu záležitosť s kazeínom a mliečnym cukrom. Spomínate si, ako náhle prestane matka krmiť dieťa materinským mliekom, ihneď sa deaktivujú 3 enzymy. 2 z nich, a to renín u bielkovín a laktáza u mliečného cukru, sú v drvivej väčšine ľudí na svete kompletne odstavené. U menšej časti sveta, ktorá má za sebou dlhšiu tradíciu konzumácie mlieka, len čiastočne. Tretí z nich, Bacterium bifidus, ako už viete, je celkom vypnutý u všetkých ľudí. Otázka znie, prečo tieto mechanizmy s enzymami na spracovanie tejto potraviny tak úspešne fungujú len v čase, kedy dieťa pilo alebo pije matkine mlieko a následne po odstavení sa úplne vytratia. Odpoveď nájdeme práve v histórii stravovania sa mliekom, vo vývoji našich predkov v minulosti. Človek je jediný tvor, ktorý aj v dospelosti krmi seba a svoje deti mliekom, a to najviac mliekom iného živočíšneho druhu. Tento nápoj pochádza od tehotných kráv a je doslova nabitý hormónmi, ktoré majú zabezpečiť niekoľkonásobne rýchlejší fyzický rast teliat, ale nie malých detí a nie to, že ešte dospelých.
Čas, po ktorý sa človek takýmto mliekom živil, je jednoducho z historického hľadiska príliš krátky na to, aby sa telo dokázalo geneticky upraviť a napasovať, aj čo sa týka enzymov, na novovybudovaný návyk bez zdravotných rizik, totiž konzumovať mlieko aj v dospelosti alebo po odstavení od matky. Ľudský organizmus proste nemal čas, nemal kedy prispôsobiť sa tejto novej situácii. A teraz vám objasním otázku, prečo naši predkovia nepili alebo nepoužívali tekuté mlieko v tak širokom zábere na konzum, či už do pokrmov, alebo priamo na pitie. Tu sú hlavné možné dôvody. Poprvé, nie každá rodina si mohla dovoliť v minulosti chovať stádo kráv. To mohli tak akurát králi, nejakých tých pár dôležitých, správcovský aparát a koniec. Ináč, nemyslíte, že je to rovnaké aj v dnešných časoch? Síce nie v oblasti mlieka, ale v iných kategóriách. Po druhé, ak aj nejaká rodina chovala jednu alebo viacej kráv, tak priemerný počet členov rodiny pred 100 a viac rokmi bol minimálne 6 až 10 a viac rodinných príslušníkov. Ale pred 100 a viac rokmi nadojila priemerná krava maximálne, veľmi dobre počúvajte, od 4 decilitrov, to sú 2 horčicové poháre, do na najvýš 1,5 až 2 litre mlieka za deň. To je ako veľká fľaša od minerálky. Zastavte sa na chvíľu a dajte si tieto čísla na papier. Toto množstvo je oproti súčasným hodnotám prakticky nič. Dnešná moderná krava nadojí minimálne od 40 do 120 litrov mlieka za jediný deň. A tak si teraz sami vypočítajte, koľko z toho nadojeného mlieka mohlo asi tak pred 100 a viac rokmi pripadať na jedného člena rodiny za deň, keď jedna krava vtedy nadojila priemerne 4, maximálne 15 decilitrov tohto nápoja. Po tretie, v období pred 100 a viac rokmi bol takmer permanentný akútny nedostatok tukov. Máme na mysli u tých bežných ľudí, a teda u tej masy chudobných, nejakých tých pár vyvolených, kráľov a princezien, zo pár prisluhovačov, pravda, že táto elita nemala problém s takýmito potravinami. Z tohto dôvodu sa mlieko spracovávalo výhradne na maslo a syr. V týchto časoch bolo ale mlieko na tuk podstatne chudobnejšie, a teda ho bolo potrebné na výrobu masla použiť enormné množstvo oproti tomu, ako je to dnes. Len pre vašu predstavu, pozorne počúvajte, to sú šupy, ktoré veľmi objasnia niektoré vaše otázky z tejto prednášky. Na výrobu približne 0,5 kilogramu masla pred 100 a viac rokmi bolo potrebných až 30 litrov mlieka. To sú 3 plné kýble. Položte si to prosím vás vo fantázii pred seba na stôl, 2 bežné masla po 250 gramov oproti 3 10-litrovým kýblom plných mlieka. Máte to v obrazoch pred sebou. Závery, aké z toho vyplývajú, si dúfam dokážete sami ľahko vyvodiť. Aj keby títo bežní ľudia pred viac ako 100 rokmi natierali maslo na chlieb 10 krát tenšou vrstvou, než sme to robili my v našej rodine pred necelými 50 rokmi, ani v tomto prípade by ho na jedného člena bežnej rodiny nevyšlo tak, že by mu smeli hroziť nejaké riziká, akýchkoľvek chorôb, o ktorých sme si v priebehu tohto programu hovorili. Prečo? Konzum mlieka v minulosti bol proste oproti konzumácii mlieka v dnešnej dobe absolútne zanedbateľný, vonkoncom neporovnateľný, tu niečo porovnávať. Tieto čísla jasne dokazujú fakt, že v minulosti sa mlieko síce konzumovalo, ale v mizerne malom množstve v priemere na obyvateľa a deň. A teda otázka je, ako si mal ľudský organizmus evolučne vytvoriť podmienky na to, aby sa napasoval nezdravým zložkám mlieku a hlavne kedy. Na to proste nebol čas. Po štvrté, krátko potom, ako napríklad naša kráva Magda vrhla nejaké mladé teliatko, časť tohto mlieka putovala ako potrava pre tela. A tak už aj z tohto mála získaného mlieka ostáva našim predkom pred 100 a viac rokmi ešte menej. Dnes, aká je situácia dnes? Mladé novonarodené telatá si ani jediný krát v živote necucnú priamo z matkynho nápoja, o tom sa ešte o chvíľu obšírnejšie porozprávame. Po piaté, bežná krava spred 100 a viac rokov vážila okolo 250 kg. V porovnaní s jej kolegyňami z dnešných čias, ktoré vážia od 600 do 700 kg, by si pripadala na najvýš tak ako obézna tučná koza. A teda aj jej schopnosti, čo sa týka dojivosti, dĺžky laktačného obdobia, boli oproti dnešnej dobe aj z tohto hľadiska rapídne orezané. Po šiesté, priemerná doba
počas ktorej pred 100 a viac rokmi dojila krava mlieko, bola 5 až 6 mesiacov za jeden rok. Nasledoval niekoľkomesačný výpadok, kedy krava neprodukovala nejaké mlieko. A teda tu máme ďalší faktor, ktorý opäť znižuje možnosť dostať sa intenzívnejšie k tejto potravine. Mimochodom, aká je priemerná doba, počas ktorej dnes krava dojí mlieko? 10 až 11 mesiacov. Takto by sme mohli pokračovať vymenovávaním ďalších dôvodov, ktoré viedli k tomu, že sa nadojené mlieko používalo v zanedbateľnej, absolútne neporovnateľnej miere na priamy konzum. Patrí ku nim napríklad zloženie mlieka, neschopnosť úspešne oplodniť kravu, ak sa byk nemal k veci a množstvo ďalších iných faktorov. Ak sa pozorne zamyslíte nad týmito informáciami z histórie, ak si ich v číslach na papieri poriadne porovnáte, tak musíte definitívne dôjsť k nečakaným prekvapivým záverom. Tieto náhle objasňujú mnoho problémov, ktoré sme si opisovali. No, a aký je konzum mlieka a mliečnych výrobkov dnes? Priemerná spotreba bežného Európana za rok 82 litrov. Ako je to so syrom? 20 kg na osobu, teda spolu viac ako 100 kg mliečneho materiálu za rok. To sú spriemerované čísla. Tu sú zarátaní aj vegáni, vegetariáni a iní ľudia, ktorí konzumovať mlieko, mliečne výrobky a syry z akýchkoľvek dôvodov nemôžu alebo nechcú. Takže reálne štatistiky sú podstatne vyššie. Ak sa o tieto poznatky zaujímate bližšie, v knihe Milch besser nicht od Marie Rollinger nájdete jednu z najucelenejších štúdií histórie konzumácie mlieka, aká bola kedy za posledné 10 ročia spracovaná. Táto časť je určená všetkým tým, ktorí si kladú otázku, či je možné a čím je možné nahradiť kravské mlieko a syry. Zo všetkého toho, čo sme si tu doposiaľ povedali, ale vyplýva, že to vlastne nie je vôbec potrebné. Kravské mlieko nepotrebujete ničím nahrádzať, pokiaľ to silomocou nechcete. Azijské národy sa bez neho obišli celé tisícročia a ani v tomto období ho drvivá väčšina z nich nekonzumuje, a to sa týka aj celkom malých detí. Ale možno si poviete: Jozefe, vieš, mne je to všetko pomerne jasné, ale vysvetli to mojim 2 malým deťom. Tie chcú mať zajtra na raňajky svoje mysli s mliekom. Tie ťa celým s tým tvojim mliečnym vystúpením pošlu akurát tak, no veď viete, kde som mal na mysli, do Teska alebo do Billy po mlieko. Opíšem tu náhradné riešenie, ktoré je technicky aj čo sa týka vo vzťahu ku zvieratám a životnému prostrediu ďaleko výhodnejšie a hlavne zdravšie, než je doterajšia konzumácia kravského mlieka. A k tomu jeden veľmi dôležitý faktor. Toto riešenie vám ušetrí množstvo peňazí, pretože je oproti kravskému mlieku z dlhodobého hľadiska neporovnateľne lacnejšie. Stačí, ak si zadovážite bežnú geneticky nemodifikovanú soju, tu si ľahko zakúpite na internete alebo v niektorých špecializovaných obchodoch. Momentálne máte 3 možnosti, v akej forme sa dá tento nápoj používať, respektíve odkiaľ sa dá získať, pokiaľ to nevyhnutne chcete. Prvá, môžete si kúpiť hotové tekuté sojové mlieko. Je síce drahšie ako kravské a sú v ňom viaceré prísady, väčšinou je aj ochutené a je v ňom pridávaný cukor. Ak vám ale vaše finančné okolnosti nerobia žiadne problémy a spracovanie takéhoto produktu vyhovuje, tak je to pre vás dobré riešenie. Druhá možnosť. Ak chcete, zakúpte si práškové sojové mlieko. Toto je vo finančnom porovnaní na 1 liter kravského mlieka dokonca lacnejšie, ale opäť sú v ňom prídavné látky, konzervačné prísady a cukor, spravidla býva tiež ochutené. Tretia varianta, môžete si vyrobiť vlastné sojové mlieko v domácich podmienkach. To je asi tá najlacnejšia varianta. Je to ale aj časovo a pracnosťou tá najnáročnejšia metóda.
Štvrtá možnosť, ak chcete, zakúpte si kuchynský automat, prístroj na výrobu sojového mlieka, volá sa Vegimat alebo Sojamat. Sú medzi nimi rozdiely v cene, spôsobe prípravy a hlavne vo funkciách. Jedná sa o malý kuchynský robot, niečo ako mixér spojený s varnou konvicou. Dokážete si v ňom vyrobiť na počkanie asi len za 10 až 20 minút, priamo z nerafinovaných sojových bobúľ čerstvé rastlinné mlieko bez prísad kedykoľvek, kdekoľvek. Následne možno si z takéhoto nápoja pripraviť vlastné čerstvé tofu. A to rovnako jednoducho a rýchlo ako aj sojové mlieko. Tieto prístroje majú síce vyššiu nadobúdaciu cenu, ale následne vás stojí 1 liter takto vyrobeného rastlinného nápoja. V závislosti na tom, za akú cenu kúpite sojové bobule, na najvýš 17 až 25 centov. Ak chcete, na webovej stránke www.novypohľad.com sú takéto prístroje podrobnejšie opísané. A teraz niečo ku soji. Takmer všetci odborníci, ktorých uvádzam v použitej literatúre a ktorí sa ku nej zmieňujú, odporúčajú soju, sojové produkty a sojové mlieko, a to aj pre malé deti nad 1 rok. Ale ani jeden z nich ju nepropaguje nadivoko a naslepo ako len tú jedinú hlavnú časť stravy. Všetci uvádzaní kladú dôraz na pestrosť a vyváženosť. O soji nájdete doslova záplavu až priam zázračných nadprirodzených vlastností. Je vychvaľovaná, a to hlavne preto, lebo je stovky rokov konzumovaná v Ázii, v Kórei, Číne, Japonsku, kde už ako viete žijú a žili jedni z najzdravších ľudí na svete. Soja, ako sa píše, chráni pred chorobami srdca, pôsobí pozitívne na zažívacie problémy, znižuje hladinu zlého cholesterolu, môže pomáhať vďaka obsahu fytoestrogenov, hlavne genistínu, protirakovinovo. Táto rastlina má pozitívny vplyv na udržovanie vápnika v kostiach a na čistenie čriev kvôli vysokému obsahu vlákniny. Soja tiež obsahuje veľmi vysoké množstvo bielkovín a bielkovinovo je rastlinou, ktorá sa takmer približuje k bielkovinám mäsa. Keď som ale zostavoval tento program, a to aj o soji, tak sa mi zdalo toľko chvály o jednej rastline až príliš podozrivé, a preto som si urobil rozsiahle zisťovania, a to hlavne v zahraničných zdrojoch. Tu som natrafil aj na negatívne názory o soji. Niektoré z nich sú proti nej tak silne zaujaté, že to ako si nedávalo logiku. Výsledok vám tu zhrniem len v stručných postrehoch a vy si potom sami urobte z toho svoj vlastný obraz, aký myslíte, že je pre vás ten správny. Proti soji sa začala obrovská kampaň, približne pred 10 až 15 rokmi, predtým prakticky nič. Aká náhoda, že práve v tomto čase sa soja masívne začala predávať a množstvo konzumentov prešlo z krávskeho mlieka na sojové. Prečo práve v tomto období? Lebo v tomto čase začali na povrch presakovať prvé informácie o škodlivosti krávskeho mlieka. Mliekarenský priemysel utrpel miliardové straty a tieto sa každým rokom viac a viac na úkor sojového mlieka zvyšovali a aj teraz naďalej zvyšujú. Na druhej strane treba ale kriticky povedať, že aj priemysel na výrobu soje a sojových produktov je postavený na miliardových ziskoch, a teda tu zjavne proti sebe stoja dva veľmi silné ekonomické tábory s dvoma rozličnými záujmami. Logicky sa tu teda dajú očakávať protiklady aj čo sa týka informácií pre verejnosť. Mnoho organizácií, ktoré proti soji vedú doslova vojnu, sú financované mliekarenským priemyslom. Drvivá väčšina z týchto firiem tvrdo propaguje krávske mlieko, syry a mäso ako základ zdravej výživy. Na druhej strane ale aj mnohé hlasy, ktoré vedú vojnu proti mlieku, krávskemu mlieku máme na mysli, sú podporované zo strany priemyslu produkujúceho soju. Tento obrovský paradox, ktorý z toho pramení, ale už dobre poznáte. Ak je soja tak nezdravá, ako je to odporcami soje propagované, prečo je takmer 80% populácie chorej, a to, ako už vieme, hlavne v krajinách s najvyšším konzumom mlieka? A naopak, práve tam, kde sa krávske mlieko nekonzumuje, ale kde sa ľudia živia veľmi veľa aj sojou. Prečo práve tieto skupiny sa dožívajú najsilnejšieho zdravia a veku? Mnoho negatívnych informácií o soji nájdete v spojitosti s geneticky manipulovanou rastlinou, ale prosím vás, treba sa tu vôbec niečo čudovať? Geneticky modifikovaná strava bez ohľadu na to, aká je tak či tak pod paľbou nedôvery. Nech sa to týka čohokoľvek. Na Slovensku a v Čechách nájdete zoznam škodlivosti soji na internete, nazývaný niečo ako 100 dôvodov, prečo nie soju. Tento zoznam som si stiahol v slovenčine, angličtine, nemčine, poľštine, ruštine a češtine, a to v približne rovnakom znení, teda ide zjavne o cielenú kampaň zameranú proti tejto rastline. V rokoch 2006 až 2007 sa zvýšil výskyt žiadostí o vysvetlenie protirečivých informácií o soji, a to hlavne v Nemecku sa mladé mamičky búrili, nechceli krmiť deti krávskym mliekom a preto sa obracali na spolkové úrady so žiadosťou o vysvetlenie týchto kontroverzných informácií medzi sojou a mliekom, krávskym mliekom. Lebo čo si má o tom teraz obyčajný bežný človek myslieť, z čoho si má vybrať, ako sa má dopracovať k pravde?
Z dôvodu tohto chaosu z informácií okolo mlieka a soje sa rozhodol Spolkový úrad pre posudzovanie rizík potravín v Nemecku, volá sa BFR, Bundesinstitut für Risikobewertung, zhodnotiť všetky doposiaľ uskutočnené vedecké údaje v jednej veľkej metaštúdii. Takto sa volá štúdia, ktorá v sebe zahŕňa stovky, ba mnohokrát tisícky iných štúdií. Táto organizácia prehodnocuje vedecké práce a ich pravdivosť, reálnosť a následne vydáva svoje stanovisko na verejnosť pre konzumentov. Takto vznikol 24-stránkový dokument, ktorý je od roku 2008 zverejnený aj na internete. Bola posudzovaná takmer 1000 vedeckých prác o soji. Výsledný záver je približne nasledovný. Škodlivosť soje, ako to tvrdí tábor z mliečneho priemyslu, nebola potvrdená, ale na druhej strane neboli potvrdené ani jej zázračné až priam nebeské účinky na zdravie. Momentálne neexistujú žiadne dlhodobé štúdie zastúpené zodpovedným počtom respondentov na to, aby sa mohlo o soji tvrdiť, že všetky tieto až nadprirodzené zázračné účinky sú reálne. Výsledok je teda následovný. Geneticky neupravovaná soja je pre nás definitívne v poriadku. Nemeckým občanom je ale doporučované nekonzumovať sojové produkty v prípadoch veľmi silných ochorení. A to nie preto, že by bola soja zlá, ale preto, že neexistujú dôveryhodné poznatky, ktoré by sa niekedy takouto skutočnosťou zaoberali. Zo správy ďalej vyplýva, že odporúčená denná dávka soje nie je ani pri trojnásobnom prekročení škodlivá. Takže, sami si z toho urobte záver, aký len chcete. Jedna vec sa javí byť ale pomerne zjavná. Štatistiky krajín dokazujú, čím viac kravského mlieka a menej soje, tým viacej chorób, a to ako už viete práve tých najzákernejších. Čím menej kravského mlieka a viac soje, tým vyššie zdravie a dlhší vek. To platilo minimálne do dnešnej doby. Práve sa blížime k záveru tohto programu. Čakajú nás posledné 2 väčšie bloky. Určite ste si to všimli, že som túto prednášku viedol miestami dosť vyšinutým štýlom a ani v závere vás nemienim sklamať. Predsa to tu nezakončím tým bežným, normálnym, nanormovaným spôsobom. Mám pre vás pripravené prekvapenie, aké by ste očakávali kdekoľvek inde. Len nie v prednáške o škodlivosti mlieka. O malú chvíľu, do počutia.